Je to tu? Je tu prvá pohľadnica. Čo s ňou? Keďže sa blížia Vianoce, rozhodla som sa pre sviatočnú motív. Ešte ich zo pár bude. A nápad? Inšpirovala som sa Shadiou Campbell, ktorá svoj tohtoročný bullet journal venovala folklóru a sama niečo z tohto pretavila do pohľadníc. Odkazy nájdete v popise. Ak sme sa ešte nevideli, ahoj, ja som Martina a ak sa sem po inšpiráciu už vraciaš, vítaj tiež, snáď si ďalšiu odnesieš. Začneme materiálom. Okrem pohľadnice potrebuješ ceruzku. Na skice sú ideálne tvrdosť HB či B2, tvrdšie Hčkové sa hodia pri technickom kreslení, mäkšie Bčkové pri tieňovaní. Ďalej tu máme gumu. Trošku boj. Väčšinou používam plastické gumy, dokážu zjemniť skicu ťapkaním, takže Väčšinou používam plastické gumy, dokážu zjemniť skicu ťapkaním, takže sa papier menej zamastí. Linery alebo grafické fixy. Konkrétne tento balík v rôznych hrúboch som uchmatla v Tesku. Niekedy šetrím, niekedy investujem, čo k tomu dodať. Vyberám hrúbku 1 a brush tip, teda štecový koniec, používaný hlavne na kaligrafiu, ozdobné písmo. V našom prípade na vyfarbovanie. Nasledujú moje nemezis, biele perá. Prvým z nich je gelové pero, obľúbené pero, Sakura Jelly Roll hrúbka 05. Nie je zlé, ale v mojom prípade to stále nie je dosť dobré. Ďalším perom je gelové pero značky Pilot Choose hrúbka 07. Od začiatku mi veľmi nesedí, nechce písať. Posledným je Edding 780, vodeodolné farbiace pero hrúbky 0,8 mm. Stále to nie je ono, ale tak čo nerobíme, možno raz nájdem svoju spriaznenú dušu. Ako prvé potrebuješ ceruzku. V ľahkosti si načrtneš rámik, ale ak máš chuť vzor potiahnuť až k okraju, je to na tebe. Do stredu si nakreslíš siluetu, obrys, v mojom prípade je to kapor. Od menšieho spoločného modelovania s tetou sa ho nejako držím. Môžeš si vybrať aj iné zviera, prípadne darček alebo vianočný stromček, guľu zo stromčeka, hviezdu, na výber je toho naozaj veľa. Keď máš svoju skicu hotovú, prichádza na rad obtiahnutie a vyfarbenie. Obrys kapra prechádzam linerom hrúbkou 1,0, pretože mám tak väčšiu kontrolu nad čírkou čiary. Následne beriem liner s brush tipom, teda so štecovým koncom a púšťam sa do vyfarbovania. S týmto širším hrotom je to vlastne rýchlejšie, je to pohodlnejšie, než trápiť sa s jednou tenkou čiarkou. Ľahká ruka, naklonené pero pre širšiu čiaru, to je ideálne. Môžeš vyplniť celú siluetu alebo si už teraz nadbehnúť vynechaním bielých miest. Ja som to urobila v prípade oka, žiabrov a linky okolo plutvy. Takisto som prešla kapra fixou 2-krát, pretože sa mi zdal málo čierny. 300 gramový papier by to mal zniesť, ale necháme sa prekvapiť na záver.
Od siluety prechádzame k pozadiu. Vynecháme teda okraj, začneme kresliť až od nášho načrtnutého. Vyberám teda vzory nejakých listov, vyberám kvietky, srdiečka, ale na rozdiel od vzorov čisto botanických, od šedie, volím teda aj nejaké bodky, volím aj teda vzory z našich končín, ktoré patria k Vianociam, a tými sú napríklad cezmína, ďalej sú to ihličnaté vetvičky, šišky dokonca. Šedia sa venuje prevažne čisto botanickým vzorom vo svojich videách, vo svojom tvorení, takže aj jej pozadia sa skladajú čisto z botanických siluet. My si ale môžeme do tohto priniesť čokoľvek svoje. Ak máš chuť, môžeš zakomponovať vločky, môžeš zakomponovať aj zvončeky, takisto sviečky, anielikov malých. Ide o to, aby to bolo jednoduché, malé, aby to vyplnilo priestor. Ja teda pre vyplnenie priestoru využívam bodky spomínané, ktoré môžu pripomínať sneženie alebo nejaké také iskričky svetielka. Tu sa dostávame k prvej šiške, ako vidíš, je to pár oblúčikov, na spodu väčší oblúčik a vyplniť. A prvá vetvička ihličnatá. Takisto to nie je nič zložité. Pár konárikov, ktoré sa skladajú z jednej čiary a okolo ihličky z krátkych čiar. Takýmto spôsobom potrebujeme zaplniť celé pozadie. Čo sa týka ďalších pohľadníc, už som spomínala, že niektoré budú ešte s vianočnými motívmi. Nemám v pláne však všetkých 24 pohľadníc venovať Vianociam. Chcem zachytiť rôzne námety, rôzne témy, tak aj preto som si na ne nedala časové obmedzenie. Techniky sa budú pravdepodobne opakovať, nebude to úplne čo pohľadnica, to niečo nové. Nemám napríklad v pláne venovať sa nejakým skladacím. Chcem využiť vlastne tieto pohľadnice, ktoré sú priamo určené na vodové farby. Dobre, tu máme pozadie hotové. V ďalšom kroku si zoberieme biele pera. Takže mojich nepriateľov. Začneme s Pilotom Choose. Je to pero, ktoré mám najdlhšie. Uvidíme, nakoľko bude ochotné spolupracovať. Po chvíľke uvažovania som sa rozhodla, že skúsim najprv zvýrazniť žiabre. Pri prvej čiare pero celkom funguje, je to celkom slušný výkon, ale keď prejdem k druhej čiare, zistujem, že pero už nechce písať. Preto ho odkladám ako inak
A beriem druhú voľbu, ktorou je Sakura Jelly Roll. Tá funguje pomerne slušne. Zvýrazňuje preto s jej hrotom tenkým zvýrazním žiabre, následne linky okolo plutiev, papuľku, a prechádzam k pozadiu. Nie všetky vzory na pozadí obohatím o niečo biele, ale niektoré vyplním, niektorým dodám kúsok bieleho vzoru. Tu už zistujem, že Sakura zostáva menej výrazná, nie je to síta biela, čo teda mi nevyhovuje. Snažím sa to pretrieť, ale teda nie je to nič moc. Preto znova odkladám toto pero a pretrasiem edding, ktorý je teda farbové pero, farbiace. Treba ho pretriasť, treba ho vytlačiť trošku. Ja využívam aj tú vytlačenú farbu, ale opäť trošku mi vytieklo aj na obrázok, nevadí, utriem. Ako vidíte, táto farba sa vstrebáva do papiera. Nie je to úplne ono, musím prechádzať po vzoroch viackrát. Je to viac než 2-krát, aj 3-krát. Naozaj to nie je úplne vyhovujúce, trvá to dosť času. Takisto máte šancu vidieť kúsok mojej hlavy, pretože niekto si neuvedomil, že dokáže sa vopchať až do záberu. No, tak nevadí. Keďže ani tento spôsob prinášania bielých vzorov mi nevyhovuje, rozhodla som sa pre inú techniku, a to je štetec. Tento štetec je detailný štetec, mám celú sadu, kúpila som si ju z AliExpressu. Pardon za netrafenie sa do rámu. Pri štetcoch je trošku komplikovanejšie udržať čiaru rovnakej hrúbky, musíte mať na to naozaj pevnú ruku, dobrú hustotu farby. Ja sa stále učím, takže úplne dokonale to nebude, ale to nám vôbec nevadí, pretože budeme aspoň mať efekt handmade vyrobeného kúsku. Tu som zvolila gouache. Gouache je niečo medzi vodovou farbou a temperou, by som povedala. Je to hustá, nepriehľadná farba, takže by mala byť naozaj síta. Myslím si, že takisto dobre by poslúžila aj tempera, prípadne akryl. Vodové farby nie, pretože tie by vám neprekryli čiernu, tie nie sú dostatočne husté a dostatočne prekrývajúce. Kúsok filmu mi vypadol, keď som robila bodky okolo oka, to ale nevadí, môžete si domyslieť, ako som ich asi spravila. Ďalej tu máme rôzne čiarky a opäť prinášam do vzoru kapra rôzne botanické vzory, srdiečka, kvetinky, čiary, cezmín. Môžete zvoliť aj viac grafický prístup, tu s čiarami a čiarami opačným smerom, bodkami. Je to naozaj len na vás. Pri tomto teličku, pri tej hlavnej siluete ide ale o to, aby ste nemali vzory s príliš bielými plochami, s príliš veľkými bielými plochami.
takto vlastne vyplníme celú siluetu. Posledný kvietok, bodky, umieme štetec, už len vygumujeme rám, ktorý nás viedol a máme hotovú pohľadnicu. Či sa pozrieme na druhú stranu, ktorá je teda čistá. Ďakujem vám za pozretie, ďakujem za pozornosť. Prosím, zvážte odber, zvážte like, zvážte komentár, spravíte mi tým radosť. Vidíme sa na budúce.